primátora požiadať ako každý rok o kontajner na štrkovisko, aby sme to tam upratali pred tými detskými pretekmi, aby to tam nebolo nahovené. Neviem, smetia, ja som sa tuto rozprával s pánom Žimom, že nejako by sme to skoladovali s tým dňom zeme, ale minulý rok mi povedalo tak, akože predstavenstvo teda nie, ale z technických služieb, že oni to nestiahujú vtedy, lebo majú kopnutú aj záhradka a všetko. Neviem, či môžem osloviť vašim menom potom technické služby a dohodnúť sa s vedúcim tam o nejakom tom odvoze, aby sme tam potom prišli z výboru a to naložili vlastne. Je to hneď pod motorestom, ako každý rok to býva. Každý rok to robíme. Ja odpoviem, ja som mal pripravené, ak náhodou vydáte. Ďakujem vopred za poskytnutie.